Perdona si pregunto por cómo te encuentras, pero me han comentado que te han visto sola, llorando por las calles en altas horas. Ay, como la loca, loca, loca. Comentan que tu niño a ti te ha dejado, que no existe consuelo para tanto llanto, que solo una amiga está a tu lado. No llores más, mi niña, niña, niña. Son de amores, amores que matan, amores que ríen, amores que lloran, amores que amargan. Son de amores, amores que engañan, amores que agobian, amores que juegan, amores que faltan. Eso y mucho más, porque tú no estás loca, loca, loca. Deja de llorar y sécate esas lagrimillas de cristal, que el tiempo volverá seguro a rescatar toda esa fantasía, fantasía. Ay, mi amor, Sebas Garreta, mami. Dímelo, Husky. Díselo, Alex. Comentan que ya no te pones esa ropa que te favorecía y te hacía tan mona, y que esas ilusiones que tenías antes se las tragó la luna, luna, luna. Tú crees que eres la sombra de tu propia sombra, tú crees que eres la lluvia que chispea y agobia. Piensa que tú vales más que esta historia y no te veas sola, sola, sola. Deja de llorar y sécate esas lagrimillas de cristal, que el tiempo volverá seguro a rescatar toda esa fantasía, fantasía. Veľký potlesk k úvodnému číslu. Krásny dobrý deň, príjemné popoludnie. Vítajte v divadle Jána Palárika v Trnave. Niektorí vítajte po 8. 9. krát. Aj vy ste tu boli predpoludním, ja si pamätám, tu dole ste sedeli, že? Sa vám to páči, tak chodíte často. Aj zajtra tu niečo bude, zastavte sa. Teší ma, ja som Vicky Havránek a som veľmi rada, že sa tu spoločne stretávame. Opäť raz teda, oficiálne už po 9. krát. Dnes vás ideme previesť svetom. Ideme na takú malú vychádzku po kontinentoch, po rôznych krajinách a to všetko vďaka tancu. A vďaka krásnemu umeniu, ktoré spája ľudí a teda nie len túto ľudí za oponou, ktorí sa už na vás tešia a majú naozaj príjemné reakcie. Napríklad, ja neviem, či toto dám, videla som rodičov, že aj také bolo. Ale teda predovšetkým sa na vás tešia. A tešia sa dievčatá aj chalani, ktorí vás zoberú naozaj do rôznych krajín. A ideme hneď do prvej, ktorá je pomerne mrazivá.
a vzhľadom na to počasie, ktoré teraz máme vonku, tak to nebude ani príliš veľký teplotný šok. Contemporary Teens, dievčatá z tohto oddielu vás práve teraz privítajú do Fínska, tak vy ich privítajte veľkým potleskom. Dievčatá, toto bolo až magické číslo, my vám veľmi pekne ďakujeme.
za takýto krásny zážitok a určite vám odporúčam, aby ste si vy nekazili dnešný zážitok tým, že by ste napríklad nakrúcali alebo fotili to, čo sa tu deje, pretože my máme pre vás jedno špeciálne prekvapenie. Máme tu dnes úžasnú firmu Contracts Production, ktorá na niekoľko kamier zaznamenáva celé toto krásno, čo sa tu deje a budete mať jedno nádherné aftermovie po celom tomto podujatí, takže keď budete chcieť ukázať potom susedám, aké máte šikovné deti, tak všetko vám bude doručené, takže užívajte očami, užívajte srdcom a vlastne všetkým tým, čím sa dá, keď ste tu teraz naživo a teda video aj fotografie potom dostanete po podujatí a budete mať takúto peknú spomienku na dnešný deň, ktorý teda pokračuje ďalšou krajinou. Ideme sa trošku zohriať, pretože po Fínsku sa teraz vydáme do Arabských Emirátov a bude to tiež na štýl contemporary a teraz prichádza 9 až 11. Tento oddiel má pre vás pripravené Arabské Emiráty prostredníctvom tanca. Veľký potlesk!
tomto vystúpení v ostatnom čase makali a dreli Contemporary 911, aby nás zobrali do Arabských Emirátov, za čo im veľmi pekne ďakujeme a budeme pokračovať v tejto východnej nálade, pretože teraz opäť prichádza na pódium zoskupenie Vamos a tí nás vezmú do Číny. Už som to hovorila aj na predošlej časti vystúpenia, výfonky si nezalievame, užívame si atmosféru, ktorú nám Čína dokáže priniesť cez hudbu a hlavne cez pohyb. Toto je Vamos na pódiu.月下唯有我的身影，都该与谁厮守？酒入喉，却解不了愁。芙蓉花又挤满了枝头，奈何蝶难留。漂泊如江水向东流。望断门前隔岸的杨柳，寂寞忍不休。我无言，让眼泪长流。我独坐山外小阁楼，凭一夜相思愁，最后让人烦忧，心事难收。山外小阁楼，我沉一夜小舟，放思念随风漂流。我独坐山外小阁楼，窗外渔火如豆，江畔晚风拂柳，诉尽离愁。当月色暖小楼，是谁又在弹奏那一曲思念长流，那一曲思念长流。Úžasný dôkaz toho, že nie všetko, čo je z Číny, sa nám pokazí do 5 minút. Krásne. A krásne bude aj ďalšie predstavenie, ktoré nás zoberie teraz na opačný kraj sveta. Veľmi sa mi páčia vždy témy, ktoré prináša Crazy Family na týchto predstaveniach. Jednak možno si niektorí z vás spomínate, že naposledy sme sa videli na UCMK vo veľkej aule. Teraz sme opäť naspäť na tomto známom mieste, ktoré máme radi, pretože prináša úplne inú atmosféru a celý zážitok. A verím, že rovnako, čo sa týka skvelého zážitku, to budete mať aj v tejto chvíli, pretože ideme na trošku komunistické miesto, krajinu, ale určite je to veľký zážitok pre všetkých, ktorí ju navštívia. Tak ak ste ešte nikdy neboli na Kube, práve teraz sa tam dostanete vďaka ročníku Latino, 4. ročník, ktorý si pre vás pripravili také malé kubánske potešenie, tak verím, že si ho užijete práve teraz. La rumba, oye, vaya, vamos a ver. Llegó la rumba, nos fuimos pa' la calle, vamos a ponerle sabor con detalle. Salsa en la calle te traje, sé que vas a gozar cuando sientas el viaje. ¿Qué? Por ahí hay un alboroto, di que yo me volví loco, porque quiero rumba, porque a mí me gusta, es que en la calle se va a formar. Traigan la botella, vamos a vacilar en ambiente. Pasarla bien, oye buena rumba, me gusta también mi gente, hey, a pasar
a seguir soñando, gozando, sudando, bailando. Llegó la rumba, nos fuimos pa' la calle. Llegó la rumba, nos fuimos pa' la calle. Vas a gozar cuando sientas el viaje. Y que yo me volví loco porque quiero rumba, porque a mí me gusta. Es que en la calle se va a formar. Traigan la botella, vamos a vacilar. Mi gente, hey, a pasarla bien. Oye, buena rumba, me gusta también. Mi gente, hey, a pasarla bien. Oye, buena rumba, me gusta también. Llegó la rumba, nos fuimos pa' la calle. Llegó la rumba, nos fuimos pa' la calle. Llegó la rumba, nos fuimos pa' la calle. Salsa en la calle te traje. Llegó la rumba, nos fuimos pa' la calle. Salsa en la calle te traje. Ďakujeme krásne, dievčatá, ste veľmi šikovné. A ja im až závidím tie nádherné oblečenia, ktoré si môžu dať počas toho, ako vystupujú. Normálne poďme sa dohodnúť ako spoločnosť, že nebudeme sa navzájom súdiť. A normálne ráno pôjdeme vyvenčiť psa, dáme si takúto zelenú sukničku a stretneme sa takto na sídlisku spoločne. To by bolo krásne, keby sme sa takto nádherne obliekali aj počas bežných dní. Ale tak samozrejme rozumiem, že potom by nám to nebolo vzácne a výnimočné. A keď cestujeme po svete, to vždy je vzácne. Teraz napríklad sa posunieme do Španielska. Ja som tam bola už niekoľkokrát, väčšinou s kamarátkami v Barcelone, takže pre mňa Španielsko znamená sangria a ďalej neviem, lebo si väčšinou nepamätáme, ale vždy je to výborné. Ale ja som presvedčená, že tento zážitok bude nezabudnutelný a že si ho zapamätáte všetci, pretože do Španielska nás práve teraz vezme zo skupenie Vamos. Ideme ďalej. Mali sme tu trošku španielsky hovoriace krajiny a teraz ideme do krajiny, ale že vôbec netuším, ako tam rozprávajú. Neviem, či mi vy budete vedieť povedať. Boli ste niekto v Dominikánskej republike? Ja nie.
Ty nie, gratulujem, možno sa tam raz dostaneš. Ty si sa hlásil, ale mamina ti niečo... Nie. Ale mohol si nás všetkých oklamať, my by sme aj tak nevedeli. Mamina pokazila to teraz. Tak ty si, tak povedz, že keby si išiel do Dominikánskej, ako by si tam rozprával, akou rečou? Španielsky, takže po španielsky, možno aj po anglicky by sme tam vedeli hovoriť. Hlavne to je jedno, lebo my Slováci kamkoľvek cestujeme, stačí nám hovoriť hlasnejšie a pomaly. Takto sa my predsa dorozumieme všade po celom svete. Tak verím, že si budeme rozumieť aj teraz v Dominikánskej republike, odkiaľ pochádzajú až 2 tance. Ak ste tu teda milí rodičia a iná blízka rodina, hlavne kvôli tomu, že dnes bude vystupovať Latino Kopánka a Latino Mozartová, tak ste na správnom mieste, pretože prvý tanec Dominikánskej republiky pôjde práve od Latino Teens z Mozartovej. Veľký potlesk! Campana y el fin de semana se deja ver. Vestido de traje, lujuria salvaje bajo mi piel. Si Dios puso la manzana fue para morder. Ay Dios, pequemos abrazadito hasta el amanecer. Llegó la fiesta pa' tu boquita. Toda la noche, todito el día, vamos a bañarnos en la orillita, que la marea está picadita, Una mordidita, una mordidita, una mordidita de tu boquita. Una mordidita, una mordidita, una mordidita de tu boquita. Tus labios, mis dientes, bocado crujiente, rico pastel. Fuego en tus pupilas, tu cuerpo destila tequila y miel. Si Dios puso la manzana fue para morder. Ay Dios, pequemos abrazadito hasta el amanecer. Llegó la fiesta pa' tu boquita, toda la noche, todito el día, vamos a bañarnos en la orillita, que la marea está picadita, Una mordidita, una mordidita, una mordidita de tu boquita. Una mordidita, una mordidita, una mordidita de tu boquita. Quiero pensar que no eres real, me parece natural, letal. Así que ven a bailar, que te ponga freno cuando te pones sudado. Déjame el hilo para sentir tu flow, diseñado de niña para llamar la atención. Te mantiene en tensión sin bajar la presión, tu sudor no tiene cura, ni fecha de inspiración. Estoy vampiro bien de mente, en lo oscuro y sin la gente. Ven despacito y bruscamente, amarradito bien de mente. Latino Teens, Mozartová aj Dominikánska republika a ja si vravím, kedy nastane v živote spravodlivosť. Jedna z tých dievčat, ktoré práve vystupovali, bola ich pani učiteľka po 2 deťoch. Pýtam sa ešte raz, kedy príde spravodlivosť? Neviem, počkáme si, ale zatiaľ ideme na druhú časť Dominikánskej republiky. Po dievčatách, ktoré na Mozartovej učia sa, cvičia a pripravujú tieto tance, tak ideme aj do druhej časti na Latino Teens, Kopánka, tiež Dominikánska republika. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh,
Atlanta with no mountains. Damn, fresh that cheese and up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Ayy, shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, then what? Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Havana, ooh, nah, nah. Dominikánska republika vyrobená na kopánke, tak toto vyzerá, verím, že ste si to užili a teraz sa vám vopred ospravedlňujem, že budete mať trošku poprehadzovaný životný cyklus kvôli tej zmene času, pretože ideme na úplne opačný koniec sveta a rovnako tak vopred upozorňujem, že ak chytáte kyselinu, ak máte nejaké zásadné korenie v jedle, tak vyťahujte pankreolany, pretože my ideme teraz do Indie. Presne tam nás zoberie skupina Vamos. बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना तेरे बिन जियो नहीं यो लगदा मैं ते मर गईया ले चले जा ले चले जा ले चले जा सोनिया ले चले जा ले चले जा ले चले जा ले चले जा सोनिया ले चले जा बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गई तेरी साजना तेरे बिन जियो नहीं लगदा मैं ते मर गईया ले चले जा सोनिया ले चले जा दिल ले चले जा बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गया तेरा साजना तेरे बिन जियो नहीं यूं लगदा मैं ते मर जावा ले जा सोनिए ले जा दिल ले जा हो बोले
Čatá, ste úžasné. Ja si len skontrolujem obecenstvo, že nikto teda nedostal palenie žáhy, hej? Zvládli ste to. Krásne, krásne. Ja milujem, keď sa spoja farby, tanec, hudba, toto všetko, tak verím, že rovnaký zážitok z toho máte dnes aj vy. A ďalší zážitok ešte len príde a je to vždy veľký zážitok každého jedného podujatia, kde sa predstavuje Crazy Family, pretože Crazy Family je o malých crazy ľuďoch, ktorí sa tu občas hádžu o zem. My máme pocit, že by potrebovali pomôcť, ale pritom oni len prostredníctvom svojho talentu ukazujú, koľko energie v sebe majú. Takže asi vám už je jasné, kam mierime. V tejto chvíli ideme do Ameriky, pretože Amerika je mekou pouličných tancov, ktoré sa neboja ukázať, čo sa v nás skrýva. A ja držím všetkým, ktorí teraz prídu na pódium palce, aby naozaj dali zo seba maximum, aby keď budú odchádzať, ste mali všetci totálne otvorené ústa, akým spôsobom sa dá tancovať drsný breakdance. Breakdance skupina práve teraz pozýva do Ameriky. Privítajte ich veľkým potleskom. Snap, snap.
We ain't mess up. B-boy, show still. Beat boy. Pop like adrenaline. Slide with your Woman friend. straight to the Beast That's that boy. She my beast toy. About to get destroyed. Me and crack hit her, dick it down, no deep boy. Shorty got it down, then she bounce like Beast boy. She rolled me and rolled out. I shoulda knew better, cause that's that. Toto chce obrovský pokles. Breakdance chalani, wow, každý rok prekvapia. Prosím vás, kto z vás tu sedí, kto prišiel podporiť týchto chalanov? Dajte mi ruku hore, ktorí ste od chalanov. Vy musíte mať ale že strašne doma vyčistenú podlahu, že? Závidím. Ale viete, to sa tak hovorí, že závidí a tvrdú prácu nevidí. Za týmto je naozaj množstvo roboty. Veľmi obdivuhodné, že sú tam rôzne vekové kategórie, že sa chalani spolu podporujú, navzájom sa od seba učia a hlavne akože, čo to je za vstup do života, hej? Že chlap, čo vie tancovať, no. Vyhral to. Ten chalani už majú vybavené. Len nech tom ďalej pokračujú. Gratulujem vám, rodičia, že máte takéto šikovné decká. A to isté platí aj o ďalšom vystúpení, pretože teraz ideme do Francúzska. Nebudete musieť srkať slimaky, bude to o mnoho príjemnejšie, možno tak slzičky dojatia, aké máte šikovné decká a čo všetko dokážu zvládnuť takto na pódiu. Viete si inak vy predstaviť, že by ste tu stáli pred toľkými ľuďmi, veď tu je plné hľadisko a vy stojíte tu a máte niečo ukázať. To je niečo obdivuhodné, že tieto decká to v sebe majú a neboja sa a pripravili si pre vás tento skvelý program, ktorý pokračuje so spomínaným Francúzskom a vystúpia contemporary teensky 9 až 11 rokov. Privítajte ich prosím potleskom. L'âme en peine, il vit mais par la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à part elle il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle. Souvent il n'est pas fou, il aime c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main. Non, plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, je veux rester, mais je ne sais plus aimer. J'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie. Dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, ma love story. Peut illuminer la nuit. Un sourire peut bâtir tout un
fait d'un fou un roi. Si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est ta love story, c'est ta love story, c'est l'histoire d'une vie, love story. Toto bolo nádherné, aj vizuálne, že na to sa tak krásne pozerá. A ja sa pýtam, kde boli tieto poznášajúce momenty trávenia voľného času, keď my sme boli v ich veku a fajčili za školou. Prečo nám nedali takéto krásne oblečenie? Wow, normálne to je radosť pozerať a rovnako tak radosť má aj človek, keď precestuje celý svet, tak ako práve vy teraz. Boli sme v Indii, boli sme v Číne, v Amerike, naozaj z každej jednej strany. Ale viete, ako to je. Všade dobré, doma manželka. A keď ju máte dobrú, tak sa samozrejme povie, že všade dobre, doma najlepšie. A to je aj pointa celého dnešného predstavenia. Ukázať deťom svet z každej jednej strany, z každej perspektívy, pretože čím viac svetov, čím viac krajín vnímame, tým viac dokážeme, myslím si, vnímať aj samých seba a byť vďační a šťastní za to, čo v živote máme, ak môžeme prežiť na chvíľku svet aj na inom konci zemegule. To sa nám dnes podarilo, tak ja verím, že aj vy budete dnes odchádzať obohatení s tým pocitom, že ste zažili niečo krásne, celosvetové a vraciate sa spoločne domov na tom malom Slovensku k sebe na nedeľný podvečer, ktorý si spoločne ešte užijete a je pred vami. Tak vám želám, aby ste takýchto krásnych a vizuálne podnetných momentov mali v živote viac, než len toto nedeľné popoludnie. A zároveň vás pozývam na nádherný záver, aby sme sa teda spoločne vrátili domov, nielen do tých bytov a domovov, ale do takého skutočného domova, ktorým je teda pre nás všetkých táto krajina. Dámy a páni, práve teraz prichádza jedno nádherné slovenské zakončenie dnešného vystúpenia a 4 slovenské tance vás čakajú. Tak privítajte tanečníčky, ktoré sa už na vás tešia takým poriadnym slovenským hurhajom, aby vedeli, kde sú doma. Práve teraz prichádzajú. Čerešenky pripravené v sobotu, šamba im tu asistuje po boku. Hej, Dino,
stres opadol na konci vystúpenia, síce ale opadol, všetko bude v poriadku a toto bolo naozaj krásne číslo. Ja som veľmi zvedavá, čo nás čaká ďalšie v poradí, pretože pozerala som do scenára a teda ideme v slovenskom kolečku a mala som tam napísané, že druhý tanec bude tancovať Latino 4. ročník. Ja sa pýtam teda kompetentných, že Latino, my máme teraz slovenské kolo a oni tak na mňa pozreli, že si ešte nevidela Latino slovenské tance? Akože neviem, som ja nevzdelaná, alebo... Že to je zvláštne, ale určite v tom najlepšom slova zmysle dať si slovenské Latino, to predsa chcete v nedeľu popoludní a práve teraz sa vám splní to, na čo ste celý život čakali. Práve teraz prichádza Latino 4. ročník a uvedie nás opäť do slovenského folklóru. Hory prešiel, aby som za tebou prišiel a ty sa s inými bavíš, pohľadu môjmu sa strániš a ty sa s inými bavíš, pohľadu môjmu sa strániš. Keď ma ty, dievčatko, nechceš, hľadaj si šuhajka, kde chceš, ja si len za vršok zajdem, tam si ja frajerku nájdem, ja si len za vršok zajdem, tam si ja frajerku nájdem. Noci nespal, kam pozriem, vidím len teba, k nohám ti dám zlata striebra, len sa jak dievčatko nebráň. K nohám ti dám zlata striebra, len sa jak dievčatko nebráň. Čo sa jak dievčatko brániš, od našej záhrabky strániš, ty predsa musíš byť moja, dajú ťa mamička tvoja. Ty predsa musíš byť moja, dajú ťa mamička tvoja. Sledovať, že v dnešnej dobe internetov a tých 5-korunových influencerov s holými bruchami je tu niekto, kto dokáže takto nádherne zatancovať tance, ktoré sú príznačné práve pre Slovensko, že sa tomu mladí a teda hlavne vaše mladé baby venujú a dokázali vytvoriť aj niečo takéto krásne. A to si zaslúži obdiv nielen ich, ale aj vás, pretože keby ste vy neboli taxikári, kuchári, manažéri času a všetko ostatné, čo musíte zvládať, do toho ešte aj ísť do práce a zarobiť
vybaviť, aby mohli decka chodiť trénovať, tak bez toho by to samozrejme nebolo. Takže dnes odchádzajte určite aj vy s dobrým pocitom sami zo seba, že dávate vašim deťom priestor, aby sa mohli takto kreatívne vyžívať a aby sa mohli hlavne učiť s radosťou a s láskou s ľuďmi, ktorí sa im skutočne venujú. No a keďže sme si už nacvičili, že aj latino dokáže byť slovenské, tak je to skvelý trend, v ktorom budeme pokračovať aj v predposlednom tanci, pretože tretí tanec tohto slovenského bloku nám príde zatancovať Latino Teens. Čie sú to húsky na tej vode, čo oni túžia po slobode, vodne v noci gagotajú, mne dievčatku spať nedajú. Vodne v noci gagotajú, mne dievčatku spať nedajú. Šíri svet húsky, túžba márna, láska je vzácna, zrozíraná. Máme tajné slova z básne, spievame a znie to krásne. Máme tajné slova z básne, spievame a znie to krásne. Hej, nie tak nutne ako v noci, láska, ty buď mi na pomoci. Do dediny aj do mesta, luna svieti dlhá cesta. Do dediny aj do mesta, luna svieti dlhá cesta. Kliatba sa stráca, osud láme, dáme si mozga, všetko máme. Húsky letia nad krajinou, nad lesom i nad hladinou. Húsky letia nad krajinou, nad lesom i nad hladinou. Čie sú to húsky za tou vodou, čo oni letia za slobodou. Vodne v noci gagotajú, nám ľuďom sa podobajú. Vodne v noci gagotajú, nám ľuďom sa podobajú. Dievčatá, tento potlesk patrí vám, lebo ste naozaj skvelá, talentované, veľmi sme si užili vaše vystúpenie a rovnako tak si užijeme aj záverečné vystúpenie slovenského bloku a zároveň aj záverečné vystúpenie dnešného nedeľného podvečera. Ideme opäť teda na slovenskú nôtu, ale určite vás chcem poprosiť aj potom, ako sa dotancuje posledný tanec, aby ste zostali na svojich miestach, pretože je to pol roka práce, ktorú decká dali so svojou energiou do dnešného vystúpenia a najviac zo všetkého sa tešia na tú záverečnú klaňačku. Tak im to doprajte a určite počkajte, až teda príde ku skutočnému záveru dnešného večera, ktorým nie je teda posledný tanec, ale ten prichádza už práve teraz a zatancovať nám ho príde obľúbené zoskupenie Vamos. Dni ma naháňali, aj tak ma nedostali.
po nej idú. Stoliční hrdí páni pred nimi plakať budú. Stoliční hrdí páni pred nimi plakať budú. Sa mi neurodí len samé lopatičky. Nechcem ja hrdé dievky, len samé nevestičky. Nechcem ja hrdé dievky, len samé nevestičky. 3 dni ma naháňali, aj tak ma nedostali. Ešte ma 3 dni budú, aj tak ma nedostanú. Ešte ma 3 dni budú, aj tak ma nedostanú. Ja by som nebola schopná sa naučiť zapamätať si tú klaňačku, nie to ešte celý tanec vrchol dnešného večera, alebo teda podvečeru už máme za sebou a ideme teraz spoločne poďakovať našim umelcom, našim účinkujúcim, ktorí si dali tú námahu, aby vám a nám teda spoločne pripravili tento nezabudnutelný večer. Vidím na vašich tvárach úsmevy, že tak dobre padne trošku kultúry, prísť do divadla, pozrieť sa na talentovaných a šikovných ľudí. O čo viac, keď sú to vaše deti. Úžasná kombinácia. Tak verím, že ste si dnešný večer užili. Rovnako tak verím, že sa uvidíme aj o pol roka, keď budeme uzatvárať tento školský rok. A hlavne teda užívajte nielen dnešný deň, ale každé jednej chvíle s vašimi tanečníkmi a tanečníčkami, ktorých máte doma. Sú to úžasné deti, s niektorými som sa už po niekoľkýkrát stretla a už si tu po mene spoločne užívame vždycky nedeľné generálky. Aj takéto krásne príbehy rodinné dokáže písať život, keď sa dostanete do komunity, kde spoločne ľudia milujú jednu vec a to je tanec. Tak som veľmi rada, že sme sa tu dnes stretli a ideme teda na spomínanú klaňačku zavolať všetkých skvelých ľudí, ktorí dnes vystupovali. Do Fínska nás zobrali Contemporary Teens. Z Arabských Emirátov prišli Contemporary 9 až 11. Víza na Kubu nám vybavilo Latino 4. ročník. Dominikánsku sme si užili vďaka Latino Teens Mozartová. Veľký potlesk aj pre Latino Teens z Kopánky.
amerického sna sme mali vďaka našim skvelým breakdancerom. Prepáčte, v Amerike majú časový posun, tak to chvíľku trvá. No a celým dneškom nás prevádza aj zoskupenie Vamos. A prichádza práve teraz za vášho potlesku aj naša folklórna skupina. S radosťou pozývam na pódium aj všetkých dospelákov, ktorí tvoria Crazy Family, všetkých učiteľov a pani učiteľky tanca. Poprosím, aby ste prišli za nami na pódium. Decka, užite si tento potlesk, patrí vám za to, aké úžasné predstavenie ste nám dnes pripravili. Toto sú naozaj šťastní diváci, ktorí mohli byť dnes súčasťou vášho vystúpenia a toho, čo ste pol roka robili a makali. Ďakujeme vám naozaj veľmi pekne. Myslím, že dnešný večer bol nádherný. Ďakujem vám všetkým za pozornosť, za priazeň, za to, že ste tu boli a užívali si. A teda teraz prichádza to, na čo ste vy čakali pol roka a konečne máte dnes tú možnosť si to užiť. Toto je záverečná klaňačka, tento potlesk patrí vám. Ďakujeme krásne, vidíme sa o pol roka.